Dobre, máme tu 5. rank veľo odmeny, chlapci. 5. rank veľo odmeny, tak poďme sa na to pozrieť. Tento rok som ešte neotvoril žiadne veľo odmeny, okrem tých svojich, tak poďme sa pozrieť, ako to vyzerá za taký priemerný rank, povedzme. To je vlastne tých 11 vínov, čo veľa z vás asi dáva, tých 11 vínov napríklad, takže poďme sa kúknuť, jak to vyzerá. Prvý player pick. OK. Stagger minimálne good fodder, daj mi pre istotu vedieť, koho chceš. Pre istotu napíš do chatu. Jakub, že koho ti mám brať? A okej, okay, zober si ideálne, jo. Môže byť, môže byť. Dobre, takže Stegen. Každopádne na Matia Dubravku nemá. Poďme sa pozrieť na druhého hráča. Je tam Donnarumma. Zober si koho chceš. Jo, Donnarumma. A je to tradable. Okej, okay, nice. Not terrible, not terrible. Aspoň nejaké coiny si tam kvázi zarobíš. A posledný player pick. Jo. Takže solidný fodr, no. Solidný fodr ti tam aspoň popadal. Nič crazy, žiadna promokarta, ale aspoň nejaký ten dobrý fodr. No a poďme sa pozrieť, čo ti padne z tradable packov. Za tých 11 minút tam vlastne čo máš všetko? Jo, čiže máš 2x85+, a potom 50kp a 125kp. OK, začníme 50kp-kom. Nebude to promokarta. To je 83, tuším, bohužiaľ. 85? OK. Takže 2x85+ pack tradable. Není to promokarta. Portugalsko, El Cali, je to Rafael Leao, a to je podľa mňa Big W, to ti zarobí rozhodne nejaké tie coiny, není to bohužiaľ double walkout, čo je škoda, ale myslím si, že nejaké coiny tu tým pádom máš, lebo Leao myslím, že stojí stále nejaké tie coiny, nie, neviem teraz presne koľko, ale stojí dačo, to je myslím si, že celkom W, je to tak, 90 000 coinov minimálne, takže za mňa za 11 vínov zarobiť minimálne tých 100 000 coinov len z tohto packu plus coiny, plus ešte otvoríme ti 125kp, tak to je W. To sú pre mňa dobré odmeny za 11 vínov. No a na záver 125kp, v ktorom tiež bohužiaľ promokarta nebude. Bude to Španiel, SDZ. Není to Rodri, je to iba Busquets. Takže za mňa stále v pohode odmeny. Mal si dobrý fodr v pikoch a zarobil si minimálne tých 100 000 coinov z pekov, plus nejaké tie coiny, čo si dostal za to. Takže a ešte aj inform, takže 10k. Jo, za mňa dobré odmeny, ten Leao poťahal. Dobre, čiže čo si hovoril, že máš tu odmeny za 9 vínov, ak som to správne pochopil? Jo, čiže toto sú veľo odmeny za 9 vinov, boys. Veľo odmeny za 9 vinov. Lobotka! Os! Dneska parádny gólik tam nahodil. Každopádne meet good fodder. OK, kvalita ty vole, že 144p, ale tak dačo dáme. Dačo vidíme Stano znovu. Stano ty vole dvakrát, chápeš? Stano dvakrát. Buď teraz by si nechcel, alebo ten Futro je do zope. Futro, to je kto? Myslíš Futreho, alebo? Buď teraz akože som zvažoval, ale... Asi skôr nie. Neviem, vravím ako... Asi počkám do týchto veľo odmien. Uvidím, koľko sa zrobí coinov a ako keby boli coiny na Viniho, možno pôjdem do Viniho. Na pekačko dáme Rodriga, neviem ešte. Ešte neviem, čo s tými coinami. Môžem sa opýtať, ako sa vybieš naraz dvoma hráčmi? Myslíš bez lopty, alebo s loptou? Keď bránim, alebo akože keď útočím? Aj. Fú, tak keď bránim, tak len držím R1. A keď útočím, tak si nájdi tutoriál na player switching. How to player switch in EAFC 24. Bo ťažko sa to slovne vysvetľuje. Proste musíš ako keby obidva joysticky stlačiť, prepnúť sa pravou páčkou, musíš to mať zapnuté nastaveniach a tak ďalej. Podľa tutoriálu som sa to tiež naučil dávnejšie. Rodrigo lepší na kraj nebo Hrot? Ako podľa mňa je to jedno viac menej, ale neviem. Keďže je taký nízky, tak možno skôr to krídlo, ale ako vravím. Obidve pozície zahra v pohodičke určite. Schválne, jak vysoký je týpek. 184 cm, no, ako vravím, kľudne aj Hrod, ako vravím. U neho je to takmer jedno, proste hodíš mu lovca a či Hrod, či krídlo, za mňa fajn. Nepovedal by som, že na jednej pozícii bude nejak 100x lepší ako na druhej. Ten nový Rodrigo je insane, ja na stejném levelu ako Salah, možno aj víc, zadržal som s ním 10 zápasu. OK.
Skoro aj mám ho rozstavaného, ešte dva segmenty mi v ňom chýbajú. A viem ho tam zlinkovať na full cam, namiesto tej Smith. Tá Smith mi hrá dobre. Tá Smith mi hrá dobre, plus má lepšiu weak foot ako ten Rodrigo. Ale tak keďže by bol Rodrigo na full cam, tak asi ho tam dám, Smith by som si dal na lavičku. Čiže tak no. On má vlastne playstyle ten first touch. Škoda, že nemá finish shotu, ale má technical. Jo. Ty dostaneme tie pieky za okolí z minulé Fifi? Už sa dostávali včera. Včera už sa dostávali. Pár pekov tam ešte bolo bugnutých, keď tak si pozri EA Twitter, čo k tomu písali. Niektoré peky boli bugnuté, takže niektoré dostaneš neskôr, ak si sa nelogol hneď. Ale už sa dostávali inak. Ja som vlastne dostal, myslím si, že všetko. Ja myslím, že som dostal vlastne všetko, čo som mal. Ak sa nemýlim, tak myslím si, že už som mal všetko vlastne, čo som mal dostať. 50 kápek. To je kto? To je slabota. No, a potom tu máš jedného 85 plus rated hráča za 9 vínov, okej. To bude Robertson, a nie, tak to bude Little. 86, ak sa nemýlim. Jo, takže pár coinov a potom tu máš ešte na záver 125 kápek, v ktorom to nebude promokarta, Brazília, SDZ. Je to Casemiro, keby to bol double, tak by to mohlo byť huge, ale double to bohužiaľ nebude. Každopádne opäť nejaké tie coiny za fodr a za ním, že by ešte niečo, čo by stálo za to. Nevidím, ty vole, zase je tam Stano, kámo. Zase je tam Stano Lobotka. Vidíš, ty si ho proste nezobral v player pickoch, tak on ti prišiel do peku.